Ahojte, som v Biograde na Muru a rád by som vás prevedol mestom. Aha, dobre som počul, že ide trajekt. Jasné, z Biogradu na Muru sa môžete trajektom dostať na ostrov Pašman. A keď sme už tu, pozrieme sa aj na prístav Šangulín. Ďalej pokračujeme smerom do Starého mesta. Nachádzame sa pri kostole svätej Anastázie. Teraz sme sa presunuli k mestskej studni, ktorá tu stojí od roku 1904. Nachádzame sa pri malom kostole svätého Rocha. V Biograde sa nachádzajú aj takéto cestičky, ktoré vás privedú až na pláž. Teraz sa pozeráme na pláž Dražica. Vedľa Dražice sa nachádza bazén s morskou vodou. Rodiny s deťmi ocenia pláž Sojne, ktorá má piestité dno. Oddychnúť si môžete na teraskách tieni borovíc alebo na kamienkoch pri vstupe do vody. Medzi obľúbené pláže patrí aj pláž Bošana. Biograd na Moru vás prekvapí aj bohatou zeleňou, pri ktorej si môžete oddychnúť aj počas teplých letných dní. Budem rád, ak sa prihlásite na odber mojich videí a budete ich zdieľať s ostatnými. Ďakujem. Teším sa na vás opäť na budúce.